Nie, že ti napadne sa tu stratiť, pretože... Martin si nezodpovedný. Prečo? Ako ma sem môžeš priviesť takto oblečenú? Nevidíš, že som neodolateľná? Ak sa nejaký robotník zabije, lebo mi pozeral na nohy, budeš na vine ty, nie ja. Robotníci veľmi dobre vedia, kadiaľ majú chodiť. Buď pokojná. O čom si to chcela hovoriť? O tvojom správaní. Nepáči sa mi, keď ma celý deň objímaš. Á, myslel som, že chceš zostať so mnou. Ono chce. Problém je Kike. Čo s tým má spoločné, Kike? Martin. Ahoj, ako sa máš, Ronaldo? Rád ťa vidím. Chcem ti predstaviť Esperancu Muñoz, moja asistentka. Danke, Cheryl. Danke schön. Danke schön. Poď, chcem ti ukázať druhú stranu. Áno, Poďme. jasné. Ty zostaneš tu, nepohni sa a ničoho sa nedotýkaj. Martin, na čo si ma sem priviedol, aby si ma tu nechal? Prosím. Pozrime sa.